Jak tam flašky už? No. Pí. No už tam nic není. Na poli. No. Každý karta Blumkaru. Čo? A neviem, ja som umývateľ. Krištof Kolumbus. Ja som umývateľ. Ja tu nemám znaných tam špinavé. V kuchárskom zodbe som umývateľ. Na Ukrajině operoval chirurg nádor na mozku s obyčejnou vrtačkou. Som ti nalial. Len kanál aj ja nezval. Prosím ťa, tu máš. Počkaj, ja si pozriem fotky. Aj fotky, ale... Toho osudového pondelka. Zapálili ste už 5 eur. Ticho dojti. Kde sú 5 eur? Ja zapálim 5 eur. A však peniaze aj tak nehoria, to čo? Ja horia? Daj mi pomoc. Nie, ale nie radšej, nie. Prestaň, Marek. Čo to je? Starý... Yes. Čo? To sú čipsy. Je to nám chcať, ty vole. Zase? Tak choď, tá vonku, lebo tu nesplachuje dole. Nemám dole splachuje. Mám do pánky. To tu máš, keď chceš. Daj. Mohli to tvoje štyrky, vlastne. No. Tá všetky, no. No. Kuchársku ja som bavil, čo? Inak máš naliace? Mám. Neboj. Do druhej strany, ty. Čo to za